Tak vás srdečne lásko vítam, milý Pána Ježiša Krista. Prajem vám požehnaný deň, požehnaný aj čas teda na tomto mieste. A verím tomu, že chcete poznať Pána Ježiša Krista viac a viac, preto ste prišli, aby vaša viera sa budovala, aby vaša viera rástla. My sme dostali milosť od Boha poznať ho viac. Boh sa zmiloval nad človekom a chce, aby sme ho my poznali. A preto nám poslal svoje slovo, poslal nám svojho Syna Ježiša Krista, aby sme my neostali v nevedomosti a v tom, že my nevieme, aký je pravý Boh, aký je skutočný Boh, aký je ten stvoriteľ a Pán. A preto nám poslal svojho Syna, aby sme my ho mohli spoznať, aký je naozaj, pretože tak je napísané, že väčšiný život je v tom, že my poznáme toho jediného pravého Boha a toho, ktorého poslal Ježiša Krista. V tom poznaní Boha skrze Ježiša Krista je väčšiný život. A preto buďte požehnaní a verím tomu, že aj dnes sa nám dá Pán Ježiš poznať viac. Amen. Modliť, Spievače, ja ti dávam do tvojich rúk, nechaj zhromaždenie, aj ten čas, Pane, ktorý mám. Buď na milosti, Pane, nám všetkým, Pane, aj dnes amen. Prosím ťa, aby to tvoje slovo, ktoré bude hovorené, Pane, aby bratia a sestry povstali, Pane, aby sme boli poslušní tvojmu slovu, Pane, aby sme vydržali, Pane, lebo ty prichádzaš, Pane, zo svojej slávy. Tvoj čas už, Pane, je bližší, ako bol nám včera. A ten čas sa už blíži, ten tvoj príchod sa už blíži, Pane. Ale my chceme byť pripravení na ten tvoj príchod. My chceme byť, Pane, pripravení, prihotovení ako nevesta pre ženicha. Čistá, svätá, bez vrázkov a bez všetkej škvrny. My chceme byť takáto nevesta, Pane. To ťa prosím, aby si nás dotýkal, aby si nás Duchu Svätý posvetil ešte viac. Aby to slovo Ježiša Krista v nás bohato prebývalo. Aby aj teraz, Pane, boli takí posilnení viac v tom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. Viac, aby sa mu začali ľúbiť. Teda prosím Duchu Svätý, aby si aj teraz tento čas ty viedol celé zhromaždenie aj slovo. Mene Pána Ježiša. Amen. Môžeme si otvoriť Matúšov evanjelium 26. kapitolu. Ja vám prečítam od 36. verša. Až potom 46. Matúš 26 a po 36. verša. Vtedy prišiel s nimi Ježíš na miesto zvané Getsemán a povedal učeníkom: posedte tu, až odídem a pomodlím sa tamto. A pomôcť so sebou Petra a dvoch synov Zebedeových začal sa mútiť a veľmi tesný. Vtedy im povedal: moja duša je smutná až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. A po odídu z trochu ďalej napred, padol na svoju tvár a modlil sa a hovoril: môj oče, ak je možné, nech odíde od mňa tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Potom prišiel k učeníkom a našiel ich spať. A povedal Petrovi: či ste takto nemohli so mnou bdieť jednu hodinu? Bdiete a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Duch síce je hotový, ale telo je krehké. Opäť odišiel po druhé a modlil sa a hovoril: môj oče, ak ma nemôže minúť tento kalich, len keď ho vypijem, nech stane tvoja vôľa. A keď prišiel, zase ich našiel spať, lebo ich oči boli obťažené. A nechajúc ich znova odišiel a modlil sa po tretie, povediac to isté slovo. Potom prišiel k učeníkom a povedal im: teraz už spíte a odpočívajte. Ale priblížila sa hodina a syna človeka zrádzajú do rúk hriešnikov. Staňte, poďme, ale sa priblížil ten, ktorý ma zrádza. Amen. Ja vám dneska chcem hovoriť o takom zápase, ktorý tunak vlastne mal Pán Ježiš. Viete, ten zápas, ktorý tunak, o ktorom tunak máme napísané, To nebolo také normálne niečo. To bol zápas, aspoň keď sa to tak bol, tak ja to tak vnímal, viete, to bol zápas taký až na smrť. Viete, tam je napísané, že sa Pán Ježiš tak tesnil. Tá jeho duša bola taká až na smrť, tak hovorí Pán Ježiš. Nie preto, lebo Pán Ježiš by sa akoby toho zlákol, alebo takéto niečo, ale v žalmu máme písané, poviem vám to tiež aj o tom, čo aj žalmov tam napísané, že vlastne on pachtí, ako jelen. Viete, v žalmoch tam máme takéto načo napísané, že tam v 42. žalme tam sa to je napísané, že vlastne, že tak pachtí ako jelen, po vode, viete. A tak Pán Ježiš pachtil po tom, aby si ty a ja bol zachránený. Viete, tak on taký tlak to bol na ňo, viete, za čo sa on modlil, že ten kalich, pretože ten kalich, ktorý on mal vypiť, viete, to bol cieľ nebeského Otca. To bol úmysel Otca, aby tento kalich, ktorý telo Ježiša Krista možno vnímalo, že ale teraz budem trpieť, teraz ma to bude stať vlastne nejaký život. Viete, niečo ma to, proste to bude dráhať.
To bude drahé, to bude ťažké. A to telo možno, telo to možno vnímalo, viete, lebo bol Pán Ježiš takový v tom tele ako ty a ja. Ale sa Pán Ježiš tam modlil trikrát, viete, a povedal, že ak ma nemôže minúť ten kalif, ja sa to tak modlil, že ak ma nemôže minúť tento tvoj úmysel, tento tvoj cieľ, aký máš ty, nebeský Oče, ten stane tvoja vôľa. Ja ho vypijem, ak je to tvoj úmysel takýto, ak toto je tvoj cieľ, ja ho vypijem, ja ho naplním, keď to mal tak ináč povedať. A Boh vlastne, nie len s Pánom Ježišom Kristom mal takýto úmysel, viete, ja vám nechcem hovoriť len o Ježišovi Kristovi, ale o tom, že Pán Ježiš hovorí nie len jednom príbehu, že tak, že ja vám dávam príklad, čo týka umývanie nohy, viete, ale tu nám dáva Pán Ježiš príklad, že takto by sme tí komu, keď si komórky a modlí sa, ja už neviem za čo, za niečo potrebné, čo ti dáva Boh na srdce, tak ja by si to myslel vážne. Aby si na tých koronách tam bojoval, aby si tam vydal to zo seba, to úsilie. Aby si tam stál na tom slove Božom a tak mu veril, ako tunak Pán Ježiš, že to, čo Otec chce, to, ten cieľ so mnou naplniť, tak on to veľmi dobre chce. On má dobrý úmysel, alebo on vie, prečo takto chce. A preto ty, ako aj Ježiš mu dvojoval a povedal, Oče, áno, ja tento kalich vypijem, keď ho mám vypiť. A ma nemôže minúť tento ten tvoj cieľ, alebo ten úmysel, alebo tento kalich, len keď ho vypijem, tak sa stane tvoja vôľa. Tak Pán Ježiš vlastne hovorí. Takisto aj my veľakrát, keď prechádzame cez niečo zle, ja som tak tiež hovoril, že aj to chcem takto, lebo takto som to videl, viete, že to je také zlé pre mňa, že budem trpieť. A veľakrát som tak modlil, že toto nechcem, zbal ma toho, to urobol, čo, viete. A veľakrát to bolo tak, že to zbavil, viete, že to nebolo, ale potom ja som o niečo prišiel, viete. A ja som prišiel o múdrosť v tej situácii. A nevedel som tam byť taký, ako ma tam Boh chcel. A tej situácii som potom zdiával. Veľakrát som cítil nejaké tlaky na sebe, že vám mi nadáva a preklína, tam sa modlil, Oče, volačo, urob, urob volačo. A potom on vždycky urobil volačo, že to prestalo, viete, na chvíľku, ale potom znova to začalo. A ja som to nebol vycvičený, ja som to nemal múdu, nemal som tom, ako to povedať, prax, nemohol som tom slúžiť, viete, Bohu. Aj v tých situáciách, ktorých on chcel, tu buď svetlo a tu buď solo. Nemohol som to tak urobiť. A preto Pán Ježiš hovoril, nie len pri umývaní, čo tam umýval nohy učeníkov, že tamto, vám dávam príklad, ale vo všetkom Ježiš, čo hovorí a čo on robí a čo nám máme zaznamenané, to všetko nám je ako za príklad, aby si aj ty a ja vlastne takto robili, zápasili. Mali také srdce, ktoré ono sa nechce zdať tej Ježišovej vôli, to vie, že aká Ježišova vôľa číta, ostria to slovo, ono sa toho nechce zdať, ono sa to vrie do toho srdca a modlí sa nebeské mocovi. Skrze to slovo, ktoré on sa dozvedel, on to prijal to slovo a skrze to slovo, skrze toho ducha synovstva, tak sa modlí nebeské mocovi, že on chce činiť jeho vôľu a že on chce robiť to vlastne, čo sa Bohu ľúbi. Pretože človek, keď nerobí to, čo sa Bohu ľúbi, tak potom tá vôľa Božia, možno on ťa bude stále milovať, viete, Boh, alebo on je dokonalý vo svojej láske, on je proste taký, on ťa bude milovať, ale nebudeš môcť ty vlastne mať tú múdrosť, nebudeš môcť byť ty vlastne tým svetlom, nebude môcť Boh skrze teba vlastne slúžiť, pretože Boh môže len tak slúžiť človeka, keď sa vzdá všetkého, keď sa vzdá úplne aj svojho vlastného života a chce slúžiť naozaj Bohu, pretože si uvedomuje, dal Boh mu okúsiť ten život jeho, proste tá zahodial do toho svojho ducha, viete, on je zahodiatý, on vie, že Boh je jeho život, Boh je jeho cieľ a ten človek, tento dieťa Božie, ono vie jedno, Oče, tvoja vôľa sa stane. A mám vypiť takýto kalich, ak sa tam Pán Ježiš modlil, ak mám takto vypiť, tak sa stane tvoja vôľa. Ak ma to nemôže minúť, tak sa stane, ja ho vypijem. Keby sa to zdalo aj nejaké ťažké, ale ty musíš a ja teraz spolu so mnou, musíš cez to prejsť, aby sa naplnilo jeho slovo, aby sa stala jeho vôľa. Jeho vôľa nie len, že ty sa maj dobre, viete, že aby si sa mal ty dobre a bez problémov a bez všetkých situácií, pretože potom sa neukáže to, aké máš srdce. Potom sa neukáže to, že naozaj, akým si ty, že akú ty máš vlastne, ako to povedať, identitu alebo charakter, aké máš ty myslenie. To by sa nikdy neukázalo, keby si nevošiel do nejakých tlakov alebo nejakých služení, čo ťa drví. Proste to vedie k tomu, no teraz čo urobíš, ako sa teraz prejavíš. A to, čo sa prejaví, tak potom vlastne taký si. A Boh ti to ukáže len preto, aby si to učinil pokánie, aby si k nemu prišiel, aby si po ňom dýchtil ako jelen, čo ja sa žalmoval, aj vám to prečítam, viete. Čiže aby si dýchtil po ňom, aby si po ňom bol hladný a smedný, aby ťa mohol on nasýtiť. Lebo keď nie si hladný a smedný,
Alebo tu poviem takto na Pána Ježiša, keby Ježiš nebol hladný a smerný potom, aby sme boli zachránení, tak by toto nemohol nikdy urobiť. Viete, nedokázal by to. Ale on vedel, že to je Otcová vôľa, takto napísané v prorokoch, toto Otec takto dal, a on vedel, že a on vedel toto, že toto Otec takto chce, viete, a bol hladný a smerný potom, aby naplnil Otcovú vôľu. Viete, preto aj učeníkom, keď mu dal jesť, povedal, že neviem teraz, ako to hovorí presne, že môj pokrm, že vy akoby neznáte, ale ja mám iný pokrm. Viete, že on, ktorý oni neznajú, že má iný pokrm. A to je to, aby naplnil vôľu Božiu, aby robil podľa Boha, aby naplnil Otcovú vôľu. Viete, a ja vám to preto chcem vlastne povedať, aby sme viacej posilnili vzťah s Pánom Ježišom. Viacej posilnili ten duchovný môj stav alebo tvoj. Tam hlavne tej komorke, tam doma, keď si. Viac, aby sa tam spoznával Ježiša, že on je naozajstná láska, a to potom, aby ten Ježiš, tá naozajstná láska, aj potom bolo v tebe. Aby z tej komórky si išiel von a išiel tej prejavenej z jeho strany lásky, tak aby si to potom ty išiel a dával všetkým okolo seba. Aby si to vedel znášať aj zlé, pretože jeho láska prejavená v tebe, ona ti dáva silu aj znášať aj zlé. Všetko zlé ti dáva jeho láska silu. Na všetko. Ona, tá láska má taká dokonalá, taká možná aj k tomu, ona ti dá takú silu, ona ti dá takú vlastne silu, že ty všetko znesieš. Ty všetko znesieš, všetko čo príde, ty to znesieš, pretože tá láska ti dá silu. Ty už nie si nikdy sám, Pániš ti zasobuje, že on ti dal tešiteľ, dal ti nového človeka. Ty už nesieš ten starý, ako si predtým, ale ty už si s duchom, ty máš priateľa. Ty máš niekoho blízkeho, ktorý za tebou stojí a ktorý ťa nikdy neopustí. A ty to musíš vedieť a ty tam nemáš to ako vedieť a ja vám to len hovorím, alebo teda chcem ukázať niečo, čo mne Boh ukázal, viete, ale ja vám to preto vlastne hovorím, aby ten vzťah môj a teda tvoj bol ešte silnejší, bol väčšom svetlo, vo väčšej sláve, aby vlastne bol ten tvoj vzťah a môj. Aby ten vzťah rástol, tak ako keď žena s mužom je, tak ten vzťah musí rásť, nemôže tvesať, musí rásť ten vzťah. A oni musia pomeniť myslenie na to spravodlivé myslenie, na to Božie myslenie, aby ten vzťah mohol rásť. Ak to nemenia to myslenie na to spravodlivé podľa toho Boha, tak ten vzťah nemôže nikdy rásť. Viete, a všetko, čo príde, to ich zničí, to ich zvalí. Príde tam rozdelenie, príde tam proste vojna tam bude, zbúra. Viete, a ja vám to preto vlastne hovorím, aby sa nestal taký čas. Viete, lebo aj učenci hovorili, Peter konkrétne, Pane, ja ťa nikdy neopustím, ja aj zomriem. Všetci keď ťa opustí, ale ja ťa nikdy neopustím. A Peter naozaj, ja verím tomu, že pán Ježiš Krista miloval. Ale viete, telo je krehké, Pán Ježiš hovorí. Telo nič neosloží, duch je ten, ktorý oživuje. Alebo teda duch je hotový, duch je hotový. Duch je, ako to povedať ináč, pripravený, alebo silný. To duch je tento, ale telo je krehké. A ty teda, ak si duchu, Ježiš ti vláčom radí, hovorí a ty urobíš podľa toho slova, tak potom budeš aj ty silný. Boh ti dá takú silu cez to slovo, že to telo nebude mať moci nad tebou, ako nad Ježišom Kristom. Boh mu dal takú silu, že to telo nad ním nemalo moc. Viete? A Pán Ježiš bol tiež v takom istom tele, ako aj ty. Ale Boh mu dal silu, pretože Ježiš činil jeho vôľu, alebo on, Pán Ježiš, rozmýšľal o Božej vôli, to znamená nad tým slovom, čo bolo o ňom hovorené. On nad tým rozmýšľal, uvažoval, dokonca aj keď spal, ja tomu verím, on nad tým rozmýšľal, pretože on miloval Otca, viete, Pán Ježiš. A on nad týmto celý čas na tomto svete rozmýšľal vlastne o tom, kým, alebo teda, že Boh vlastne, že je jeho Otcom a že ako Boh ho miluje a tak, že ako Ježiš miluje jeho a to, čo je napísané. A toto vlastne Pán Ježiš mal vlastne hlavne. Ináč by nevydržal tie tlaky celého sveta, tie útoky, tie rany. Viete, to by nevydržal. Viete, aj tie bičovania, aj tie plúvania, aj tie tajnečo, čo Pán Ježiš prežíval, to bolo tiež také silné, alebo také ťažké, viete. Ale Pán Ježiš prežíval niečo aj inakšie. On prežíval aj útoky, alebo teda tie údery aj z toho duchovného hľadiska, alebo toho duchovného, tej duchovnej strany. Viete, tam veľakrát tam čítame, že tam boli démoni, alebo teda diabol vlastne chcel Pána Ježiša Krista akoby zastaviť, alebo urobiť niečo, aby Pán Ježiš padol. Takže Pán Ježiš nemal problémy len takto, s takýmito vecami, že bičovanie, alebo toto, ale už tá jeho služba celá bola o tom, či sa teda dá zastaviť, alebo sa teda nedá zastaviť. A viete, musíme sa pozrieť na toho Ježiša Krista, že on mal myslenie Otcovo.
Viete, on mal od neho múdrosť. A to bola taká, že Ježiš sa riadil podľa slova. Ako otec hovoril, tak on išiel podľa toho. Ako otec mu ukazoval, on išiel. On Ježiš bol vedený vlastne ako ovečka za Bohom. On bol tak vedený, viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože ty aj spolu so mnou si nejako vedený. Ježiš teba aj mňa bol, čo chce naučiť, aby si bol lepšie na tej úzkej ceste. Aby si tam bol pevnejší na tej úzkej ceste. Lebo tam je ťažká cesta na tej úzkej ceste. To je cesta, ktorú nie každý prejde až do cieľa. Na tej úzkej ceste, viete, keď stojí niekto, tak tam musí veľačím prechádzať. Až kým sa dostane do cieľa. Tam si musíš možno aj vytrpieť niečo, len aby si mal vlastne ten cieľ. Aby si mal tú lásku Božiu. Aby si mal vlastne to Božie. Aby si mal. Na tej úzkej ceste, keď si, tak tam musíš ukázať tú svoju vieru. Tak ako aj apoštolovia tiež museli ukázať tú svoju vieru. Viete, keď aj Pán Ježiš bol s nimi, alebo keď ja odišiel, tam musel ukázať tú svoju vieru. Pán Ježiš čo učil, niekedy aj pokáral ľudia malé viery, keď boli na tej loďke, keď neverili, že vlastne Boh valčil, že ich zachránia tak. A keď ho potom zabudili, tam ich bolo, čo mu učil, tam im povedal, že vlastne, že ľudia malé viery, ale potom aj inak ďalej vlastne učil. A potom aj keď odišiel, tak potom sa začali veci meniť. Potom prišiel ten duch, ten tešiteľ, pretože i učeníci mali to slovo Ježiša v sebe, viete, tešiteľ tam prišiel a už mu to bolo iné. To myslenie sa ich obrátilo, alebo zmenilo sa to ich myslenie. Z toho strachu, alebo z toho napätia, alebo ako by som to povedal ešte ináč, toho, čo boli predtým, vtedy viac si dôverovali Bohu, vlastne. Viac mu dôverovali, viac verili tomu, že Ježiš môže toto vlastne urobiť. Vtedy mu až tak, ako by neverili. Ale vtedy, keď tam vlastne, keď aj Pán Ježiš vlastne odišiel a videli, že on z mŕtvych stal, tá viera, ja verím tomu, ona musela vstúpnuť o neviem koľko, mi sa to dá vôbec povedať, 5%, ale proste musela viac vstúpnuť tá viera, viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože ty a ja, ty nebudeš vidieť Ježiša Krista takto telesne ako učeníci, viete, ale môžeš ty ho spoznať. Ty ho môžeš poznať cez slovo, prenáde, ale potom, keď sa aj začneš modliť, tak tam tú túžbu svoju, potom, že ho chceš vlastne spoznať ešte viac, tú túžbu tam prejavíš tej modlitbe na tých kolenách, tam zápasíš za to, aby si činil jeho vôľu. A verím, že keď tam ti zápaši a Boh vidí, alebo uvidí to svetlo v tvojom srdci, tú túžbu, ten zápas tvoj, ako ty ješ po tomu telu a prehlasuješ, že ty veríš tomu, čo vlastne zaznamená, čo je napísané, čo si ty počul, čo si prijal, veríš tomu, tak Boh príde. On ti ukáže, že on je živý, že on je. Že tí, ktorí ho snažne hľaduje odplatiť, on to odplatí viac, ako sa ty budeš snažne zapierať. Viac si to odplatí, pretože on keď ti dá zahrniť ťa to svojou láskou, so svojou mocou, viete, z neba, viete, tak ty nemáš alebo nemôžeš ísť urobiť niečo, čo je proti nemu, čo sa jemu neľúbi. Tá láska ťa bude viesť, núti ťa doslova bude tomu, že aby si viac poznal Ježiša Krista to slovo a viac robil podľa neho a menej podľa seba. A vždycky ťa bude viesť do toho menej a menej podľa seba. A Duch Svätý nebude nikdy chcieť to, že rob toto podľa seba, alebo takto rob, alebo takto rob. On ti vždy ukáže, že to robíš podľa seba, toto musíš zmeniť. Urobiť to takto, ako ti to ja ukazujem. Tej mojej láske, ktorú ja ukazujem. Ako to povedať, posvedcujem, alebo ti ukazujem niečo, tak podľa toho toto ty urob. Keď vidíš, že to nepatrí vlastne ku mne, alebo to nie je zo mňa. Keď toto máš niečo ľudské, alebo už neviem aké. Keď to vlastne, keď vidíš tú pravdu, tak ty musíš sa toho vlastne vzdať. Ja vám to preto vlastne hovorím, viete, pretože aj Pán Ježiš hovorí tam potom, sme tam čítali, že dieťa, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia, 41. verš. Duch síce je hotový, ale telo je krehké. Tam Pán Ježiš nám vyzýva, že bdejte, dávajte pozor, buďte ostražití, vy buďte pripravení, viete, lebo vy tam ako Pán Ježiš hovorí, a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia, viete. To pokušenie to je, že ťa to niečo núti. Nutká ťa to do niečoho, urobi niečo zlé proti Bohu. To telo, viete, to je také, že ono ti nie vždycky dobre povie. Alebo nie vždycky ti dobre poradí. Nie, vždycky ťa do dobrého dovedie. To vlastne to telo, tá mysel tela. Pretože tam máš nejaké vášne. Preto aj Santa aj Pavol hovorí, že ukrižujte svoje telo s jeho žiadosťami a vášnami. Pretože také je telo. Tam sú žiadosti a tam sú vášne.
to tam je toho kopu. A Boh ti dáva iné myslenia, múdrosť, to je toto, z neba ti dáva, aby si to vedel, aby si mal tú pravdu, aby si mal tie vedomosti, nie také ľudské, ale z Neho, z Ježíša Krista, aby si to vedel umrti, aby si vedel ísť proti tomu, modliť sa za to. Aby si nemôžel to pokúšať, aby si neurobil to, ako diabol zapíska a ty niečo posluchneš a vlastne urobíš podľa neho. Ale ty si sa stal duchom, ty si vedený duchom a ty vieš, že Pán ešte takto vlastne učí, takto ťa vie, do tohto ťa vedie. A vedie ťa do toho, že dávaj pozor, buď ostražitý, dej proste a modli sa, buď silný vlastne. A silný nebudeš nikdy, keď nebudeš na tej čítať Božie slovo, ostriať to slovo a tej komunite sa to nebudeš modliť. Tak potom nikdy nebudeš môcť byť silný, nikdy nebudeš môcť byť na tej skale, ako Pán Ježiš vlastne teba a mňa učí stále. Aby si stál na skale, aby si bol rozumný. To nikdy nebudeš, keď ťa nebudeš čítať, ostriať jeho slovo a nebudeš sa modliť. Nie hociako, napnutie, ale nie len tak hociako napnutie. Tak, že ty očakávaš to, že keď sa za to za niečo modlíš, tak to aj dostaneš. Lebo Ježiš hovorí, že to prosí, ten dostane. Takže ja keď prosím, Pane, daj mi milosť, aby som ja nenadával, nepreklínal, nerobil iným zle, alebo ak to povedal ešte ináč, aby som neopácal zlé za zle, viete. Ale keď vám to urobím nezlé, tak ja by som urobil dobre. Pomôž mi to, ja to sa nedokážem. Človek to nevie urobiť. Človek, ak je veľa čo chce alebo urobí, tak to nie je dokonalé, nie je to tak, aby sa to ľúbilo Bohu. Urobí to na, buď na svoju chválu, alebo preto, aby sa ľudia vlastne ľúbili. Málo ktorý človek urobí to preto, aby som sa ľúbil nejakému Bohu, ktorého nevidí. Viete, to málo sú také, preto Pán Ježiš hovorí, málo je tých, ktorí nachádzajú tú úzkú cestu, ktorí idú po tej ceste, to je málo tých. Pretože málo ľudí sa chce ľúbiť vlastne Bohu. Veľa ľudí sa chce ľúbiť a chce sa ľúbiť tomuto, tomuto, tamte, alebo neviem kadičomu. Ale nie vlastne Bohu, pretože ho nevidia. A nevedia, že viera nie je podstatou toho, čo vidia, ale čo nevidia. Ale veria tomu, že to je. Že Boh existuje, že Boh je živý, že Boh je skutočný. A to sa len tak môžeme dozvedieť, keď ty čítaš to slovo Božie. Ty sa upínaš zmyslom, srdcom, úplne všetkým, tú svoju pozornosť venuješ tomu slovu a ten Boh, ten duch, začne pracovať na tebou. Na tom, že začne tam zmeny vlastne robiť tvojom mojom živote. A keď to nefunguje, tak nevadí, modlíš sa za to a Duch Svätý teba čo ukáže, že preto toto nefunguje. Alebo preto toto nefunguje. Lebo sa odmietaš dať tohoto. Odmietaš alebo nechceš sa tohoto zdať. A viete, Duch Svätý, ja som ešte nevidel človeka, to je bol taký gentleman, ako je Duch Svätý. Viete, keď som mňa prvýkrát dotkol Duch Svätý, viete, tak to nebolo také, že také, ako by som to ja nechcel, a on prišiel a sa ma akoby dotkol. Ja som musel chcieť, viete, ako, poviem tak, tam si také polubenstvo ako nevesta, viete, to nevesta musí chcieť. Sa vlastne ľúbi neviníkovi. A ten ženík, keď to vidí, že tá nevesta ho ľúbi, že ho chce, tak ženík potom príde podľa toho je srdca vlastne urobí. To, keď nevesta miluje toho ženícha, ten ženík ho to vidí, ako ho miluje, a potom ženík vlastne prichádza. Tak, ja som asi, si, možno ste zaujímali, že vám čo vás povedal o príchode, viete, ale vám to preto len tak hovorím, pretože ty sa modlíš, viete, tej komórke, a s takýmto srdcom, tak potom Pán Ježiš on vlačo urobí, viete, a naplní tú tvoju potrebu. Naplní to tvoje srdce silou, aby si bol schopný urobiť niečo, čo sa ty sa modlíš. Dá ti tam silu. Ale ty, ak sa nemodlíš tou túžbou a neveríš tomu, Boh mi to teraz dá. Nie, že mi to dá zajtra, alebo že Boh má čas. Pretože Boh nie, on viete, preto aj sem diabol dopustil to, aby diabol tu nejak bol na tomto svete, pretože tu je čas. Tu je priestor, viete, a aby diabol nebol na veky, viete, tak on musel dať do priestora do času. Aspoň čo som si ja tak vyskúmal, viete, tak on dal do priestora do času, aj bol diabol zničený na veky vekov, viete. A preto ty a ja, my možno myslíš, že máme čas, ale ten čas je krátky, on sa kráti ten čas. Pretože on prichádza a potom už nebude čas. A vieme podľa Božieho slova, že Pán Ježiš hovorí, že o tej hodine alebo o tom, keď on príde, nevie nikto. Dokonca nie on sám, len nebeský Otec. Takže my nevieme, kedy príde Pán Ježiš. To môže byť dnes, to môže byť zajtra, viete, to môže byť hociaký deň. A teraz ja, keď tomu verím, že on naozaj prichádza, tak ja musím byť pripravený. Nie na 98-99%, ale na 100% musím byť pripravený. Ja musím sa tak o tom presvedčiť, že som pripravený sa s ním stretnúť, podľa toho, ako som s Božím slovom na tom, alebo komórke.
Či tam som s Bohom, či tam Boh je so mnou, či tam je Boh môj priateľ, či sa mi tam dáva spoznávať, potešuje moju dušu, potešuje moje srdce, naplňa ma, vedie ma do všetkého on. Tak potom viem, áno, je môj priateľ a ja som priateľ s ním. A je všetko v poriadku, všetko je na 100%, ale keď to tak nie je, keď nečítam Božie slovo a komulke prosím, ale nedostanem, pretože zle prosím, tak potom to nie je v poriadku. Nie som pripravený na 100% sa s ním stretnúť. A to veriaci človek to si nemôže akoby dovoliť. Pretože raz, keď stále niekto veriaci, alebo teda kresťan, je povinný urobiť tak, ako aj uveril na začiatku. Keď uveril, že Pán Ježiš vlastne zomrel, ktorý si stal z mŕtvych, alebo proste mal nejaký dotyk, on je povinný ho vlastne nasledovať až do konca. Ak ho nenasleduje, ja vlastne teraz nechcem strašiť, alebo seba, viete, ale Pán Ježiš hovorí vlastne, tí, ktorí znali jeho vôľu, viete, tak budú viacej bytí, ako tí, ktorí vedeli, ale nerobili, tak budú viacej vlastne bytí. Tí, alebo viacej, väčšiu, tak nie dobrú odplatu vlastne budú mať tí, ktorí vedeli, Pán Ježiš sa toto ľúbi, tak to vlastne mali robiť. Viete, ale nerobili. Aj tak vlastne voľa, čo urobili zlé a vlastne sa nejaká zbúra, alebo čo tam nastalo v ich živote, čo ich vlastne oddelilo od Pána, od toho vzťahu. Proste nemali s ním vzťah, neznali ich Pán Ježiš. Oni možno hovorili, znám ťa, ale on ich neznal. Pretože nechodil ten človek vlastne v láske. A preto potom príde taká odmena, že Pán povie, že neznám ťa. Pretože ty si možno hovoril na mňa voláčo, možno si prorokoval, možno si vyhnal démonov, možno si bol múdry, možno si bol prorok, alebo nie, kade čo možné. Možno sa možno dal aj upáliť za niekoho človeka, možno si aj horel, ale ja som ťa neznal, pretože ty si nebol v láske, ty si neostal tej mojej láske. A preto ja som ťa nevidel, ja som s tebou nebol. A s kým si potom bol? Viete, mne to tak Pán Ježiš ukazoval. S kým si potom, keď tam si sa nehal oklamať a tam si nadával? Ja som tam nadával cez teba, ja som sa tam takto prejavoval, že ty si tam chcel ukrásť svoju silu. Ja som tam bol v tebe, viete. A ja som tak pocitoval taký smútok, ale takú akoby, že Pane, áno, ja som naozaj bol zle teda voláčo. Ja som nebol tam, nebol som tam s tebou, ty si nebol s tebou, ty si nebol vo mne. Ty si tam nebol vôbec, že tá tvoja láska v tebe, tvoja vo mne. Tam bolo niečo iné, tam bola nenávisť a tam bolo to moje, ako som ja bol vycvičený, ako som bol ja naučený. Už neviem od koho čo, viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože ja vidím, aké je to dobré, keď človek sa stretáva s Bohom, viete, že ten Boh veľa vecí môže pomôcť človekovi. Dá mu múdrosť, dá mu svetlo a priniesie mu do jeho života slobodu. Človek bude prichádzať do všetkých skúšok alebo kadečoho možného, ale vždycky tam Boh bude také východisko pre ňa. Ten človek hneď, ako to on uvidí, už hneď iba ujde vlastne k Bohu, lebo vie, kde je Boh, viete, on vie, takže tá mysle, to srdce už vie, čo má robiť, už to je taký duchovný put, viete, že už vie, že kde má zaliesť ten človek teda a vie, a je bezpečí. Boh ho vytrhne z toho zlého, on ho ochráni od toho zlého, ale preto, lebo ten človek, on ostrial, on nechal niečo na náhodu, on ostrial to slovo Ježiša Krista, modlil sa na to napnuto, pretože vedel, že pokušenia prídu, to musí prísť pokušenie. Viete, Pán Ježiš tiež sa môže, že pokušenia musia prísť. Ale dúfajte, ja som premohol svet. To všetko musí prísť. Ale ja som premohol svet, Pán Ježiš hovorí. A keď on premohol svet a nehovorí tam o mne, že ja som premohol svet, ale že on, tak ja musím byť v ňom, aby on cezo mňa mohol premôcť to, čo ma stretne v mojom živote. A aby to mohol on vyhrať nad tým. A potom ja, aby som z toho bol šťastný, že on je vo mne a že mi dáva tú svoju slávu. Že ja môžem byť jeho dieťaťom. Pretože on urobí len to, čo robí otec pre svoje dieťa. Viete, to je jedno, čo je žena, alebo teda muž. On robil len to, čo má on urobiť. Ale ja som povinný teda tiež, keď som neho uveril, ostriať jeho slovo, dávať pozor. Dieť nad tým slovom, strážiť ho vo svojom srdci, robiť podľa toho slova a modliť sa zároveň to, Pane, aby som neušiel do pokušenia, nie že tam akoby, že len nevojdeš, alebo tak, viete, ale ty tom, že nevojdeš do toho pokušenia, že teba to pokušenie nezvalí, alebo nevyhrá, alebo nebude panovať nad tebou to pokušenie. To pokušenie príde, viete, ty možno budeš v nejakom pokušení, viete, ale ty to akoby nebudeš vnímať, že toto je nejaká, ako to povedať, že ono zvíťazí na tebo, tak to poviem. Ty proste budeš v tom pokušení víťaz, ako aj Pán Ježiš. Viete, on bol tiež v nejakých pokušeniach, ale zvíťazil a presne takisto ako on, aj ty tak vlastne budeš. Pokušenie oni prídu, oni musia prísť, ale ty tam vlastne budeš stáť ako víťaz, ako ten, že on je z kráľa spodený. A on má ty, alebo teda ja, máš kráľovskú moc, máš, ako to povedať,
to pokušení, tam ti dáva ten kráľ tú svoju moc, že ty máš slobodné rozhodnutie sa rozhodnúť, že kde sa utečíš, alebo kde pôjdeš, alebo kde sa vynieš, vlastne, keď cez niečo prechádzaš vlastne. Ty sa môžeš slobodne rozhodnúť. Tie tlaky si te príjma tvoje telo, pán Iž hovorí, telo je krehké, viete, telo je slabé, telo nedokáže tak bojovať, ale duch je hotový. Duch je pripravený, duch je, on je mocnejší, viete, ako vlastne telo. On je dokonalejší, ako vlastne to telo. A preto ja mám veľmi rád to, keď som nejaká ja komórka, alebo keď niekto je komórka. Pretože viem, že tá komórka urobí to, že sa ten človek, nie len ja, alebo teda aj ty, že sa budeš modliť za niečo, čo je potrebné. Že sa budeš modliť alebo zápasiť za niečo, čo Boh, čo uznáva za vhodné, alebo dôležité. A to vždycky to je to najlepšie. Pretože tam nikdy nevieš, keď tie modlitby potrebuješ ty. Čo teba môže stretnúť? A niekto tam je komórka, niekto za teba bojuje, zápasí a ty ani nevieš, príde do toho pokušenia a ani no, tam nezistíš, ale len možno ťažkosťami prejdeš cez to, ale prejdeš cez to, pretože volá kto bdel za tvoju dušu, volá kto zápasil za teba, na modlitba, na kolenách, kričal, plakal za teba, aby si ty vlastne bol víc, aby si zostal tej ruke Božej, aby si bol pod takou ochranou. Či ma rozumiete, ja vám chcem baviť to, ako to ja mám, keď som ja komórka, že nikdy mi tam Boh nedá to, že takto a stačí, viete. Vždycky mi Boh tam dá takú inakšiu túžbu, nie svoju, ja tam nemám, že také moje túžby, žiadosti, ale on mi dáva tú svoju túžbu, a to takú, ako mal pán Ježiš, zachrániť ich. Oni musia voľať, čo spoznať, oni musia voľať, čo uvidia, oni musia mať večný život. Viete, a to má byť môj cieľ, aby som ja mal, a aj tí ostatní okolo mňa, aby vlastne mali večný život, aby spoznali Pána Ježiša Krista, aby boli tej láske, aby boli verní až na smrť, aj keby to, neviem čo malo ich stane, aby vlastne boli verní. To už je najmenšie, keď volá to teba alebo mňa poníži, alebo keď volá to čo vynadá, dotne sa ťa, alebo čo, to je to najmenšie, čo ty môžeš urobiť preto, aby si Boha oslavil, aby toho Syna Božieho si tam ukázal vlastne cez teba. To je to najmenšie, viete, čo tam je napísané, že keď vám niekto ide popravať, tak nadložte aj to druhé, alebo keď vám to nadáva, tak budete vlastne žehnať a pre nás to je vlastne za to modliť a keď je to ešte inšie, viete, to je to najmenšie, čo ty vlastne môžeš urobiť, pretože keď si raz v duchu, keď si v synovi Ježiša Krista, tak to už nie je tam, ty budeš. Tam si ty budeš, tak, že ty tam si, ale ty už proste nežiš, ty už žiješ Kristovi, on je tvoj život. Ty si tak v hlave uvedomil, si tak rozhodl, ty si tak sa modlil za to. A už do toho tak vyrástlo po tom čase, ako si uveril, že po tých ostrianí Božieho slova a v tej modlitbe, že ty už proste to je normálne pre teba, že sa toto bude s tebou, teba to neurazí. Teba nič, ako to povedať, nerozkýva, aby sa ty tak, viete, ako strom, keď nie je pevný, tak sa niekedy kýva, niekedy sa aj zlomí, viete. A preto ty si inakší strom, ty si strom, ktorý to je ako dub, mocný, že keď voľaká aj búrka príde, ten strom slovene sa nepuhne, viete. A taký strom sa môžeme tedy stať, keď príjmeme ten charakter Ježiša Krista. To jeho myslenie, to ako on rozmýšľal, vo všetkom sa podobá na Otca. Tam všetky môžu vidieť, že aký je Boh. Pán Ježiš hovorí, že ja mám moc na zemi odpúšťať hriechy. A veľa ľudí sa nad tým pohoršovali, alebo teda zlé myšlienky im vlastne prichádza. Viete, pán Ježiš odpúšťal, to nebolo nič zlé, že on odpúšťal hriechy. Vedia, a dokonca aj oni to sami povedali, že kto môže odpúšťať hriechy, kromie samého Boha. Tak oni museli spoznať, že Boh vlastne bol s ním. Ale máme aj na iných miestach, že väčšinou mu tam závideli. Viete, že mali závisť na pána Krista, pretože mal inakšiu múdrosť, ako mali oni. Oni síce možno vedeli niečo zo zákona, možno niečo aj naplnené, možno čo aj robili, možno aj nejakú spravodlivosť mali, ale nebolo to tak, ako im to pán Ježiš priniesol. Aké to je správne, aké to je podľa Boha dobré, dokonalé. To Ježiš musel ukázať zákonníkom, farizom a tým ďalším ľuďom. Aj Pavol, viete, on bol tiež horlivý, viete, podľa zákona. Tiež robil nejaké veci. Ale keď neprišiel Ježiš, tak on si myslí, že toto je spravodlivé, viete, ale keď sa stretol s tým Ježišom, tým svetlom, keď vlastne to svetlo, ktoré tak zastavilo, keď malo tú cestu domášku, pretože tam chceli zatvárať vlastne tých, ktorí verili Ježišov Kristovi, ktorí boli jeho učeníci a mali ísť doviesť naspäť tam do Jeruzalema, či kde to vlastne mali zaviesť. A tak zastavilo to svetlo, viete, a potom Pavol sa zmenil, viete, a
Tam máme také tajomstvo ukázané, kde Pavol potom išiel tou Damašku, tam nieco istá klamy, potom išiel, viete, to máme potom, tam, nebude na to čas, vám to povedal, si to potom môžete prečítať, išiel tou Damašku a bol slepý, nevidel, viete, a dokonca nejedol a nepil. A potom to potom tam prišiel ten Ananiáš, dal na neho ruky, povedal mu bratu, že prezria, vlastne sa pomodol za neho, ale potom ten Pavol išiel kázať evanjelium a chceli ho hneď zabiť. Ako to je možné, že keď Pavol voľačo takéto robil, ako to bolo možné, že voľačo tam stalo tej hlave jeho a on išiel hneď kázať. Viete, tam ja verím tomu, že tam ten duch Pána, on sa musel strašne dotknúť, viete. On tam Pavol, on musel zistiť tú lásku, alebo to, čo všetko on nemal a čo všetko mal vtedy, keď tam aj Ananiáš sa neho modlil a viete, a som sa potom dal aj pokrstným, teraz presne si to už nepamätám a potom vlastne išiel ten kázať evanjelium. A hneď ho chceli vlastne zabiť toho Pavla, ktorý to bol taký horlivý, viete, robiť vlastne Božiu vôľu, alebo činiť spravodlivosť. Ja to preto vlastne hovorím, pretože to neobehlo, neviem, rok alebo dva, alebo neviem koľko, aby Pavol išiel vlastne, nie že len kázať, ale činiť vôľu Božiu. To znamená ukázať, že Ježiš je žije, že on Ježiš je Kristus, že on je ten syn živého Boha. Ja nechcem hovoriť, že teraz aj, že každý, ja alebo neviem kto, že kázať, ja neviem kde, viete, ale hlavne Tomáš ukáže svoj život, že Ježiš je Kristus, on je pomazaný. On je ten svätý, on je ten, ktorý prišiel na svet spasiť hriešníkov, alebo teda zachrániť hriešných ľudí zo smrti, alebo tom, čo žijú, tom otroctve. Viete, že slúžia tie, oni prišiel vykúpiť, vytrhnúť z toho zlého. A preto ty máš týmto, s tým svojím životom, s tým Božím životom, máš svietiť na zemi. Viete, aj Pavel, viete, on musel tiež zasvietiť už tým, že dovtedy, čo zatváral, keď tých ľudí, ktorí prijímali Ježiša Krista, alebo tí, ktorí verili Ježiša Krista, viete, tak a vedeli, že kvôli tomu to tam Pavol prišiel toho Damašku, že zatvárať, kto vlastne prijal, že Ježiš, že on je ten Mesiáš, alebo teda on, že je pomazaný od Boha, viete. Ale zrazu, že on príde vlastne a káže o Ježišovi, že on je Kristus, že on je pomazaný, viete. A máme aj napríklad, že sa ho veľa učeníkov bálo, že sa ho bálo, neverili mu, že on by sa naozaj stal tiež i vlastne ich bratom, ich súrodencom. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože takýto úmysel má aj s tebou Boh. Svetlo aj ty, keď si komórka, keď čítaš, tam je obrovské svetlo, obrovská moc za tým slovom stojí. Obrovská moc stojí tam v komórke a čaká, no, ako budeš zápasiť? A ako to veľmi chceš, aby som ja bol tvojim, ako to povedať, vodcom? Aby to ja viedol, aby si bol vedený mnou? Ako to veľmi chceš? Ako to ešte vám ináč povedať? Aby som ja bol v tebe, v tvojom srdci. Aby som ja bol v tvojom vnútri, aby som tam ja bol, ja prúdil. Tebe, do teba a cez teba. Ako to veľmi chceš, viete? A tam v tej komorke, tam máš tí zápasy, tam máš za to sa modliť, tam máš za to vyznávať to jeho slovo, viete? A proste tam máš ukázať ten Boh, že ty neodíš v tej komorky, kým nezískaš to, za čo prosíš. Pretože Ježiš hovorí, aj tu nás spomíname častejšie, že to prosí, ten dostane. Kto hľadá, tak ten nájde a tomu klebe, tak tomu sa otvorí. Takže ty, keď prosíš voľačo od Boha, on ti to dá, keď neprosíš ničo zlé. Viete, alebo keď voľačo hľadáš a nie je to zlé, je to dobré, to dobré, to Boh, tak on sa ti dá nájsť, dá sa ti spoznať. A keď ty klopeš a neklopeš na nejaké zlé dvere, diabovi napríklad, viete, ale keď klopeš na jeho dvere, on ti s radosťou otvorí, on ťa privíta do radosti, on ťa privíta do svojej lásky, do toho svojho pokoja. Ale zároveň ty musíš vedieť jedno, že on ti to dáva hneď toto. Ty musíš to vierou uchopiť, že on ti to hneď dáva, keď sa to modlíš, tak ty hneď vierou to príjmaš a môžeš už hneď ďakovať. Pane, ďakujem, že mi to dávaš. Ja viem, že to bude pre mňa boj, to bude pre mňa drina, ale ja verím, že ja to už mám a ja idem v tomto myslení. Viete, lebo človek, keď má myslenie také, že ja prosím, ale stále to nemám, tak potom tá jeho viera, alebo proste nebude to také čerstvé, viete, bude to také suché, nebude to takú moc mať nad jeho životom. Viete, ja to vidím na sebe. Na sebe to tak vidím, že keď som sa ja modlil za nejaké veci a nemal som ich, tak som potom žil normálne, ale ja som aj toto robil, aj toto robil, viete, a nebolo to dobré. Furt ma niečo brzdilo vlastne rásť. Furt ma niečo brzdilo tomu viac poznať jeho lásku, viac by tej láske. Poznať tú jeho moc, okúšať tú jeho moc, pracovať s tým môjim priateľom. Keď mi Duch Svätý voľačo má do niečo má vedie, aby sa nebál vlastne ísť a dávať to slovo, alebo vlastne to, čo chce Duch Svätý vlastne urobiť, povedať, alebo už čokoľvek, viete. Ale čo sa nebal. A veľakrát, viete, to bolo o tom, že keď sa aj modlil, hovorím, Pane, odpust mi, zmiluj sa, zle som urobil, alebo zle som narobil volákom. Odpust mi to, zmiluj sa nado mnou.
A potom pán mi znovu tam sa ma dotýka, ja som, viete, ja som ani len rozprávať nemohol o tej komórke, ja som sa ani smiať nemohol, mne proste taký plač prišiel, keby také slzy sa mi zo mňa liali, čo v živote nikdy, ja som plakal málo kedy, viete, teda neviem, som vôbec niekedy plakal, iba som sa stal veriacím, vtedy som najviac plakal. Ja dovteky som nebol veriaci, ja neviem, možno ste ma nepoznali väčšina, ale ja som vôbec neplakal. Ja keby som mal nejaké rany, ja keby som nejako padol, nič sa mi stalo, dokonca ešte aj noha zlomila, viete, tak som, ja som neplakal. Viete, ja som to bral také normálne, ja som sa proste tak vedel zaťať, alebo ja neviem, ako to mám povedať. Ale ako som sa stal veriacím a urobil som niečo zlé, alebo som vnímal som čo zlé urobil, vtedy som začal plakať. Keď ma niekto vytočil, viete, doma, alebo vonku, alebo keď som mal prísť sem do zhromaždenia, tam ma to vyprovokoval, tak som, ja iba tedy som začal tak plakať, lebo som mal čo urobil proti tomu záchrancovi, ktorý ma zachránil. A vnímal som sebe, to je zlé a plakal som za to, že som zrešil proti Bohu. Viete, a ja vám to preto vlastne hovorím, pretože Boh ma, ja som za to plakal, zápasil, modlil sa to, až do dneska za to modlím, Pane, že aby som ťa nikdy nezahábil, aby som teda nerobil tebe hanbu, aby som nezrešil. Jediného, viete, vtedy som sa bál aj strach, ma taký strašne ma prichádzali a búrky šelijaké a bál som sa toho, viete, všetečoho možného, aj ľudí dokonca, niektorých veštíc a tak, ale teraz to už tak nemám, Pán ma dal takú milosť, že ma posilnil v tom, ale jediné, čo do dneska, čo mám takú báze, to je to, že som nezrešil proti nemu. To mám takú báze, že Pane, daj mi silu a preto ja vás chcem k tomu podľa, pretože ja robím všetko preto a pripravujem sa na to, že Pane, ja verím, že budem v tom slove a budem sa takto modliť, tak ja nemôžem padnúť, nemôžem zrečiť, nemôžem byť vytrhnutý z tvojich rúk. Viete, lebo keď ty čítaš slovo Božie a si komorka modliť sa, Boh vidí ten zápas, on nedolarský padol zrečiť. Aspoň do dnešného dňa som tak nemal. Vždycky som to mal tak, že keď on toto robil, tak vždycky bol čo také sa stalo, že Boh to nejako zariadil a ja som bol vytrhnutý. Viete, ja som potom len chváľa Boha, že som zistil, že som víťazil. A radosť ma naplňala. A potom o tom víťazstve som chcel hovoriť iným, že Ježiš je víťaz. Poďte za ním. Alebo teda takú radosť teda som mal v sebe. Či naozaj Ježiš je taký iba. Viete. Pretože ja som tam nič neurobil, ja som len sa teda čítal jeho slovo, som sa nejako modlil, nejakú prácu som tam vlastne mal tej komórke, ale potom on urobil niečo za mňa. Viete, tak ako rodič, nie dieťa volá, čo robí, ale on urobí preto, aby tie deti mali poklady dáke. Viete, rodičia dávajú poklady svojim deťom, nie deti rodičom, ale aj rodičia deťom. Aj Pavol o tom hovorí, ak si tam pamätá tieho slova. Viete, a takisto teda aj tvoj otec, aj môj. On urobí všetko preto, aby ste mal poklad. Ale ten poklad on nemá, viete, zlato, striebro, kamene alebo neviem čo. On má poklad Ježiša Krista. Boh nemá inačší poklad. On má len tento poklad. Nič cennejšie na nebi nemá, ani tam sa nič nenašlo. Len syn, to je to jeho slovo, to stalo telom. On, to je jeho poklad. Viete. A teraz ty, keď máš tento jeho poklad, máš ho v sebe, viete, tak to je pre teba to najzáčnejšie. A ty, keď máš tento jeho poklad, tak sa už nemusíš báť. Pretože Boh bude s tebou. Furt bude s tebou. On za tebou bude stáť. On premôže ten svet. On porazí cez teba, aj keby tam neviem, čo bolo, kto bol, on porazí cez teba všetko. Ja to do dnešného dňa vidím, ako Boh robí volačo a ja nemusím robiť nič, ja len robím to, čo mi on hovorí, také, ja o tom hovorím, že to nie je ťažké, to je ľahké, viete, ostriať jeho slovo, učiť sa ho, náspravi, vrývať si do svojho srdca. Prečo? Aby som mal tam v hlave svetlo, aby som vedel, že toto hovorí ten zlý a toto hovorí ten dobrý, aby som to mal v tom takú múdrosť, lebo ľudia nevedia. Ľudia si myslia, že príde mi myšlienka, ja neviem, cudzoložiť, viete, tak si budú a to asi ja, alebo sa trápim, alebo takto sa idem cudzoložiť. Alebo príde myšlienka zbiť niekoho, tak musím, a to je dobrá myšlienka, idem, odreagujem sa, idem zbiť ho, viete. Príde myšlienka opiť sa, a musím, že to je dobrá myšlienka, idem sa, opijem sa, alebo drogy, alebo škáde, čo možné. Viete, teraz iba teraz vymýšľam, to, lebo neviem, nemá svetlo tej hlavy, viete. Ale človek, ty a ja teda, keď ostriaš Božie slovo, tak ty už máš to svetlo a tebe to svetlo, ten Duch Svätý, tvoj priateľ ti hovorí, nie. Lebo žiadny oples nevojde do kráľovstva Božieho. Alebo ani bitka nevojde do kráľovstva Božieho. Alebo nadávaš, ani nadávaš nevojde do kráľovstva Božieho. Alebo čokoľvek iné, viete, to máš už to svetlo, tú múdrosť Božiu, ktorá je zhora, nie zo zeme, tak to už tá, ona ti svieti a ukazuje ti pravdu a pravda ťa už toho vyslobodzuje. A ten, ktorý je vo svete, on toto nemá. On si myslí, že to, že ja neviem, čo si on myslí, ale to nie je správne, čo si on myslí. Pretože všetko, čo mu príde na ňo, on to ide vykonať. Viete, on nemá moc na tým povedať, a nie, neurobím takto.
Viete, pretože ak nemá Ježiša Krista, alebo ak nemá niečo spoločné s Bohom, tak nedokáže povedať telu nie a ja robím takto podľa slova, podľa Ježiša Krista. Nedokáže to tak vlastne povedať. Pretože je telesný, viete. A telesnému človekovi je bláznostvo urobiť niečo podľa Boha. A preto my, ktorí sme uverili Ježiša Krista, viete, tak máme robiť niečo, čo im bude prevyšovať cez ich rozum ľudský. Ty máš urobiť niečo alebo žiť nejako, aby oni nedošli, ako to povedať, aby oni nevedeli chápať to, že čo si to teraz ty urobil, aby začali tým rozmýšľať, uvažovať, že toto, čo si teraz ty urobil, bolo veľmi dobré, bolo to super, čo si teraz ty urobil, keď si mu nejako pomohol tomu nepriateľovi, že to bolo super, začne tým rozmýšľať, začne Boh to svetlo mu ukazovať, že to preto to urobil, lebo chodí do tej cirkvi, uteká do tej cirkvi, alebo teda drží tú Bibliu v ruke, alebo doma sa modlí, alebo už čokoľvek, Duch Svätý už On môže sa ho dotýkať. Volá, čo môže si mu dať mu šancu, či im pokáňu. Viete? Ale to len kvôli tebe, lebo ty si mal nejaký ten život. Viete? Alebo niečo si ty vlastne urobil. Podľa ducha, nie podľa teba. A vlastne preto vlastne pozrúbili k tomu, a sme posilnili ten vzťah vlastne s Bohom. Viac sme posilnili, pretože vždy potrebujeme viac ducha. Viac potrebujeme toho slova, aby mali viac ducha, viac síly, aby vlastne mali. Pretože aspoň ja to tak mám, ja by som nedokážal žiť z toho, čo mám dneska aj zajtra. Viete, nedokázal by som z toho žiť, dneska mám nejakú silu, viete, dneska mi dal nejakú pán silu a že dokonca aj zajtra z nej mám žiť. Ja by som toho nedokázal, to mám tak nadstavené v sebe, neviem prečo, ako si to tak mám, že zajtra potrebujem viac sil, alebo teda viac potrebujem ukázať pánovi tej komory, keď sa modlím, alebo keď dajte čítam, keď ostajeme o slovo, Pane, ja ťa milujem aj dneska, alebo viac ťa milujem. Prosím ťa, viac ma posilňuj, pretože ja ťa viac milujem. A ja vnímam potom, že ho mám viac posilňuj, ako ten deň predtým. Viac ma posilňuj. A ja potom môžem zvládnuť tie tlaky, alebo také, už čokoľvek, čo príde, tak to môže vládnuť nie ďaká sebe, že ja som nejaký, ale ďaká tomu, že Boh mi dal, že Boh je môjim priateľom, že mi dal Svätého Ducha, že mám Svätého Ducha. Ty máš tiež Svätého Ducha. Ten, ktorý Ježiša Krista miluje a ostia to slovo jeho, je z neho nadšený. On vie, že to slovo, že ho uvedie do pravdy, že on bude pravde ten človek. Že on nebude viacej žiť klamstve diablovom. Že diablov už nebude viacej točiť a robiť oslavy s tým človekom a ničiť tú rodinu. Naopak, tá rodina už je pod inou ochranou a Boh urobí všetko preto, aby tá rodina, tvoja, moja, už alebo kadekoho, ktorí veria Ježiša Krista a milujú ho, že on ich vyslobodí vždy zo súženia. On ich vydrhne zo zlého. Vždycky to Boh urobí. A urobí všetko preto, aby tam bola vždy pravda, aby stáli vlastne tí ľudia pravde. Ja vám to preto vlastne hovorím, pretože Ježiš on je plný pravdy a milosti. Plný milosti a vlastne pravdy. Z neho, ku nemu, keď prichádzaš, on chce, tak zober to všetko zo mňa. Zober to. On nechce, aby si mal s ním taký vzťah, že buď len so mnou a neber nič zo mňa. Viete, lebo je iné, keď človek hovorí, ja som s Ježišom, ale neberie nič z neho, viete, a je zase iné, keď z neho čo berie. Ježiš, všetko, čo má Ježiš vnútri, tak to všetko z neho zoberie ten, ktorý s ním chodí. A tak uvidíš, že či si učeník, alebo nie si učeník. Takže ja chodím s Ježišom, alebo mám všetko, čo Ježišom. A preto vieš, že s ním chodím. Ale ja ťa poviem, že ja znám, že to znamená, ja s ním chodím, ja s ním som, popri tom nemám v srdci to, čo Ježiš má v srdci, nemám ten charakter, ktorý Ježiš má, neprinášam ovoci, ktoré on prináša, tak potom nebude povedať, že chodím s ním. Pretože ten, ktorý nemá to, čo Ježiš má, ten charakter, to, čo on robil, to ovocie jeho, tak potom nebude povedať, že s ním chodím, pretože s ním nechodím. Som klamán. Ale keď to mám, tedy potom žiješ v pravde a nepravosť v tebe není. Nenachádza sa v tebe žiadna nepravosť, keď ty vlastne máš tú jeho pravdu a máš to, čo Ježiš má. Máš tú jeho lásku, ona nemá hranice. Boh ťa jasne tak naučil v tom slove, už Matúšovi tam učí, miluj svojich nepriateľov a ty to robíš. Miluješ svojich nepriateľov. Ty to robíš, že to je tvoj život. To je, proste ty máš už takú hlavu nadstavenú, že toto je normálne v tvojom živote milovať nepriateľov, odpúšťať im a robiť tie veci, ktoré Ježiš hovorí, ktoré káže, učí ťa. To je normálne pre teba. Ako je normálne pre tých, ktorí neveria Ježiša Krista, nadávať, preklínať a zle robiť a neopúšťať, viete, tak pre teba je normálne dobre robiť. Viete, a zároveň máš to myslenie, ktoré mal Boh, zachraňujúce. To znamená, s tým, čo robíš, s tým, ako žiješ, tak s tým zachrániš aj tých ďalších. A modli sa, Oče, zmiluj sa, ukáž tým ďalším a ďalším ľuďom, že ty dávaš nový život, že ty chceš zachrániť z temnoty, ty chceš vytrhnúť z temnoty. Viete,
Ja sa aspoň tak modlím, že Oče, zmiluj sa, bo niekedy ja mám také situácie, kedy ani nie mi dá, alebo nie, že dané, ale nie je možné, aby som tam hovoril slovo, aby som tam o čom povedal z Ježiša Krista, viete. Ale jedine, čo mi je dané, že môžem bola čo robiť, viete, máme telo ešte, bola čo môžeme urobiť. To telo môže ísť do pokory, do poníženosti, môžeme ho dať dole. A toto človek nevidí len tak ľahko, že sa niekto poníži. Človek ľudskou myslou, to pre ňo bude bláznivé niečo, bláznostvo. Viete, preto väčšina neveriacich povie na tých veriacich, že vy ste blázni. Viete, pretože ten veriaci, on ak teda je veriaci, sa ponižuje. Robí niečo, nejaké skutky robí. Viete, a to jemu sa zdá, že to je hlúposť, to je bláznostvo. Viete, ale on to možno povie, ale duch sa ho vlastne bude dotýkať. Ten tvoj duch, ktorého ty máš ako priateľa, prijal si ho a máš ho, pretože zostala Ježišom učení, si mu verný, viete, lebo on je hodný toho všetkého, aby si mu ty vlastne patril a zostával v ňom, tak potom Boh sa ho dotýka toho človeka. Ten človek, ja nehovorím, že už bude z neho to, čo je z teba, ale bude sa ho dotýkať Boh. On bude mať šancu zmeniť svoj život, bude mať šancu činiť pokánie a stať sa tým, kým si aj ty učeníkom Ježiša Krista. Môžeš sa učiť, nasledovať Ježiša Krista, tak ako ty. Ale všetko je na ňom, všetko je na tých ľuďoch, tak ako Adamovi Eve bola daná slobodné rozhodnutie, bolo dané, viete, Pán Ježiš dal, že neviem čo, on dal slobodné rozhodnutie, a to preto, pretože Boh je sloboda, viete, a tam je napísané v Biblii, že tam, kde je duch pánov, tam je sloboda, viete, a preto Boh im dal tam slobodné rozhodnutie, ale Eva urobila to, čo urobila, tak sa rozhodli, ako sa rozhodli, ale musel byť niec z toho raja vlastne vyhnaný, viete, a potom boli také následky, že tam Ezau zabil toho Abela, či teda sa volal Kain, zabil Abela, viete, a bolo tam nie dobre, len pre ten hriech. A vlastne preto ho pozbudí tom, že keď vidíme niečo, že voľačo nemáme poriadku s tým Bohom, s tým vzťahom, ale my s tým čím skôr robí taký poriadok, aby mali čisté srdce, aby mohli vidieť, toto je Boh a ja takto idem. A nikto mi to nemôže zabrániť, lebo tebe toto bude len zabraňovať, to nebude tvoj blízky, alebo neviem kto, to bude hriech. Hriech, to nutkanie, to pokušenie. To ťa bude chcieť zastaviť, si nemal dobrý vzťah s Bohom. To ťa bude vábiť, to ťa bude tak nutkať, alebo nemám vám ešte to povedať, veď to ťa bude akoby chcieť zviesť na to, že urob takto. A teraz, keď ty nemáš tú múdrosť, ktorá je z neba, ty tak urobíš, pretože máš dostatočnú silu na to, pretože tie komorky sa s ním nestretol, s tým Bohom, s tou láskou dokonalou, Boh ťa neposilnil a preto si to nezvládol, pretože Boh keď ťa posilní, to musí zvládnuť. Boh keď sa ťa dotkne, proste keď ti ukáže, prejaví niečo do seba, to musí všetko zvládnuť. To sa nedá, že by niekoho sa Boh dotkol a voľačo by zle urobil, viete. Že voľačo stále drží v srdci a nechce to pustiť vlastne. Ja dlhá, keď som držal v srdci veľa vecí, viete, ale čím viac Boh sa dotýka môjho srdca, čím viac omimrala tú lásku, ja či som ju chcel alebo nechcel, ja on toho sa musel zdať. Ja som bol toho nútený z jeho láskou. Nie, že by on tak akoby ma chcel zničiť, ale tá láska ona bola taká dobrá, aspoň som tak vnímal, viete, že ja som musel, či som chcel alebo nie, ja som sa musel zdať, povedať, áno, pane, ja toto nebudem takto. Čo týkalo tých mojich žiadostí kadejakých. Ja som musel toho všetkého zdať, aby som mal ja čisté srdce. Viete, a k tomu musím každý deň pracovať, aby som mal každý deň čisté srdce, aby som mohol ho vidieť. Teda vidieť, to nie je, že vidieť akoby fyzicky, ale vidieť jeho moc, jeho slávu, vidieť to, že on na tebo alebo nado mnou vyste svoju ruku, ochraňuje ťa. Ty to vidíš, že on ťa ochraňuje. Ty vieš o sebe, že kým si ty a kým je tvoj Boh. A ty vieš, že ty nedokážeš nič, ale že tvoj Boh dokáže všetko. On ťa dokáže vytrhnúť vlastne z toho, ktorý chce teba uloviť a aby si vlastne išiel do hriechu. On zastaví toho lovca, viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože Boh, viete, on jeho nikto nikdy neporazil. Viete, on má takú slávu, to preto má takú slávu, pretože on je neporaziteľný a jeho ešte nikto nedokázal poraziť. Boli veľa nepriateľov, ktorí sa snažili nielen Boha vlastne poraziť, ale dokonca aj tí, ktorí jemu slúžili, ktorí jemu patrili. Dávida, Jozua, alebo už kadejakí takíto mužovia, viete, a pretože boli s Bohom, pretože boli čo robili, čo im Boh hovoril, tak preto sa Boh ku ním tak priznal, že zvíťazili tie vojny, vlastne, ktoré tam vlastne boli. Na tými ostatnými, možno boli niekedy aj presile, ale zvíťazili. A Boh sa nejakým spôsobom oslávil vždycky. Boli tam aj inačšie situácie, viete, ale väčšinou sa vždycky Boh vlastne oslávil. Ja vám to preto vlastne hovorím, pretože Boh v mojom aj tvojom živote, on sa chce oslávil, on chce
On chce tam, aby tam bol on prejavovaný v tvojom živote mojom. Aby tá láska cez teba vychádzala. A aby bola v tebe a tá láska by teda vychádzala, aby sa druhý dotýkala vlastne tá láska. Aby diabol na teba nemal ničoho. Aby bol on zahambený, pretože diabol on tu je, viete, na tomto svete. A nie len on, aj ja tomu hovorím, to sú hlieny. Viete, to oni len hľadajú niečo, len aby bola čo zožrali, viete, oni len hľadajú. A nebudú len hľadať len nejakých, ktorí sú mŕtvi, oni budú hľadať takých, ktorí sú živí, ktorí majú dobré mäso. A najlepšia je ovečka, viete, pre vlkov. Pre vlkov to je bezbráne, to sa nebráni. Keď tam nie je pastier, tak to ľahko zožerí. Ale tam, kde je pastier, tak ten vlk sa tam neodváži. Viete, on vie, že ten pastier proste to je človek, to má ruky, to má nohy, to nemá len také labky a zo pár zubov. Viete, to on má moc človek. A Boh dal človekovi moc nad všetkými zvieratami. Viete, možno vidieť teraz aj cirkus, viete, tam levy dokážu skrotiť, tigre, rochy, kadejaké zvieratá. To všetkému dal Boh človekovi, teda dal moc nad tým všetkým, aby človek nad tým panoval. Ja som mal takého psa, viete, ktorý všetký hrízol. Viete, ktorý bol, všetci oni hovorili, že je zlý. Viete, on nedokázal ten pes ani len chvíľku nezúriť. Dokonca večer, keď spal, ešte dosť nazúril. Viete, ja som síce až potom sa dozvedel, čo s ním bolo, pretože som ho dostal, keď mal asi rok alebo dva, ja som ho nemal ovčeniatka, ale furt do všetkých hrízol. Keď som s ním išiel veterinárovi a ktorý väčšinou môj starký s ním chodil a nie ja, tak on ten veterinár nemohol ani zaočkovať, starký sa musel s týmto psom vrátiť domov, ja som s ním musel ísť a ja som dal takto ruku, musel som mu dať do jeho papule, viete, a tak, aby ten veterinár mohol tam pichnúť inekciu, aby ten pes vlastne, aby vlastne čo sa neurobil. Keby som toto neurobil tomu psovi, tak on by sa nejako vyvrtol z hlavou, aby vlastne urizol, proste by vlastne čo mu urobil tomu, ktorý vlastne mu chcel pichnúť vlastne takú inekciu, očkovaciu látku. Ja vám to iba preto vlastne hovorím, pretože, viete, Boh dal moc človekovi nad zvieratami. Starého neposlúchal až tak ten pes, viete, ale ja som ho prijal, je tak, aký bol. Keď som prvýkrát otvoril s tým psom dvere, keď som ho prijal takého človeka, ktorý mi ho dal, viete, otvoril som dvere, tak starý, keď ho videl toho psa, to bol taký kosti, viete, z neho trčali, uši to nemalo, to srst, viete, to nebola srst, proste to bol strašný pes, viete, ako nie sa to dalo povedať, že bol nejaký mokrý alebo taký. To bol strašný, to bol týraný pes, to bol vidno na ňom. A vtedy, keď otvoril mi dvere, bol neveriaci, tak povedal, že čo s ním to doniesol tí, že sa zdochrinú domov. Viete, že proste to bol pes už mŕtvý, ako keby. Viete, to už ledva chodil ten pes. A mne ho bolo ľúto, viete, a ten človek, som videl, čo s ním tým psom robí, som povedal, vieš čo, že daj mi ho, že čo chceš za toho psa, viete. A povedal mi, že daj mi toto. Tak som to všetko dal, mobil a také veci a zobral som z toho psa. A ten starý vlastne mi povedal, že prečo som odnesol domov, že s tým je starosť a že je takýto a takýto, pretože on, keď utvoril staré dvere, tak hneď útočil, viete, ten pes, pretože on nemal ani obojok, ten pes nemal nič a hneď zaútočil na toho staré, viete. A starý povedal, že nie, ja toto nechcem, že vyhodí aj mňa vlastne aj s obsom. A ja som začal plakať, vieskať, že nie, ja toho obsa chcem a ten, lebo že robia mu zle a tak. Potom starý hovorí, že ak bude, že tieto dni, že vlastne takýto zlý ten pes, takže ma vyhodí a nie že len psa, ale vlastne, že aj mňa, vlastne, že ma vyhodí. A potom prešli zo pár dní, ja som s tým psom vlastne každý nebol vonku a za ten týždeň, čo mi dal starý tú šancu, viete, tak to myslenie som mu zmenil, až tak som mu zmenil to myslenie, že potom nie už ja som s ním chodil von, viete, ja som si už mohol chodiť neviem kde a už aj starý vlastne ho veľ. Tak si vlastne obľúbil, pretože raz keď starý môj sa opil, viete, a chcel bol čo robiť zlé, tak ten pes vlastne prišiel k nemu, tak sa pred ňou postavil a začal vrčiť, viete, a chcel ísť do izby, viete, zmlátiť, buď mňa, alebo už neviem koho, viete, a tak sa postavil pred neho ten pes, začal vrčať na neho, viete, a starý zavnímal, aspoň mi to tak povedal, viete, že zavnímal to, že akoby zastal ten pes, ten pes do mňa nevnímal to, že on chcel vlastne vám komu ublížiť, vlastne ten starý, a že bol pod tým alkoholom. A odtedy vlastne boli priatelia vlastne spolu. Ja som to len preto povedal, pretože aj tá hliena, alebo tí vlci, alebo už aj neviem, kade čo, oni sa dajú zmeniť, oni môžu byť ovečky. Ako aj my, tak ako sme sa aj my zmenili, tak aj oni sa môžu zmeniť. Ale ja vás chcem to len pozbudiť, aby nestracali takú vieru v tom, že oni sa už nezmení. Viete, že oni budú už takú. Ja vždycky, keď aj vlčo vidím, že stále to je také isté, tak vždycky mi Boh dal takú, tak ma poslední tej viere, že nestrácaj nádej, nestrácaj vieru v tom, že ja konám a že som ja začal, to aj dokončím. Viete,
tak ani vy, ale s tým podľa, ani vy, aby ste to takú vieru s ľuďmi, alebo aj s samým sebou, že voľa čo Boh, že nedokončí. Viete, on čo začal s tebou, so mnou, aj s ostatnými ľuďmi, za ktorých sa modlíme, postíme, alebo keď čo, vlastne túžime potom, aby boli zachrán, aby vlastne prišli sem, tak Boh čo začal, on to aj dokončí. Ja tak vlastne tomu beriem. Toto vám chcem ako posledné povedať, viete, že je veľmi dôležité, že aký je tvoj stav, alebo teda môj stav s Bohom. Že či som s ním ja spojený, či som s ním ja jedno, alebo teda nie som s ním jedno. Lebo keď som s ním ja jedno, tak potom buď bez obav, potom sa neboj, potom sa nestrachuj, potom nemaj veľa myšlienok, ktoré ti nedáva Ježiš v sebe. Potom nedávaj iným cudzú vodu. Nie, že cez teba bude tiec nejaká iná voda, ako je voda Ježiša Krista. Viete, ty keď čo hovoríš, tak vždy to musíš skontrolovať, či to je dobrá voda, či to je voda, ktorá neznečistí toho ďalšieho, toho iného. Lebo keď otvoríš ústa, tam ty budeš potom brať za to aj následky, aké vlastne potom budú. Takisto, lebo čo hovoríš, viete, táto potom budeš aj mať takú odmenu, podľa toho tvojho slova, ako ty hovoríš. Preto ja vám vždy sa snažím hovoriť tak, tak najstrutnejšie ohľadom toho vzťahu s Bohom, alebo ohľadom toho, ako je to dôležité vlastne byť s ním, byť s jeho slovom, osviať jeho slovo, učiť sa to jeho slovo. Pretože človek, keď to nerobí, tak potom nemá tú múdrosť v tom, že nevýťazí. Viete, človek potom nevýťazí, ak viete, keď je veľa prehier v živote človeka, tak potom to prestane baviť a povie, a mne to už je jedno, a urobím takto, a mne to už je jedno. A to potom nie je dobré. Ale keď ty budeš stávať na Ježiša Krista a budeš robiť podľa neho a budeš mať víťazstvo a budeš na to víťazstvo čakať zase ďalšie víťazstvo, nebudeš čakať na hriech, ale na víťazstvo, tak tie víťazstva sa budú množiť. Príde víťazstvo vlastne vo víťazstvo a vlastne vyhrá za jeho sláva za slávu. Viete, aj napísané máme, že Boh to ťa nedá, že do hanby alebo že ťa zahanby. Boh svojich služobníkov nikdy nezahanbí. On naopak on ich vytrhuje z hanby. On vždycky robí všetko preto, aby ten služobník vlastne mal tú slávu Božiu na sebe. A bolo vidno, že on patrí vlastne Bohu. Ja vlastne preto tomu pozbudí, pretože to naše srdce, to naše myslenie niekedy nie je také tiché, také pokorné. Viete, ja som tak poznal to tiež, keď mi tak pán ukázal, že keď som mal post, viete, ja som nedokázal dlhší čas udržať post do rána. Viete. A som tak mal post a hovorím, pane, že aspoň sa napijem tej vody, viete, a tak som napil sa vody, robte, to je to veľmi dobré, viete, ale mi tak pán ukázal, že vieš čo, ale oni majú takéto srdcia. Ako veľmi chceš, ako veľmi chceš, aby tie srdcia také pyšné, také, ktoré nechcú ma, ktoré som mi nič spoločné, ktoré ma nenávidia, ako chceš, aby som ja sa ich dotkol? Ukáž mi to. Ako potom túžiš, ako ma si schopný vzývať, keď vlastne vieš, že tí ľudia sú takí zatvorení, také srdce vlastne majú, viete. A potom to pán dal na srdce, som povedal, pane, mne to tak záleží na tom, aby si tie srdce, tie pyšné, tie tučné, kaďaké, ktoré nenávidia, ktoré nechcú mať nič s tebou spoločné, tak ja takto potom to túžim, oče. Tak sa zdávam, toto môžem, ale aj tohoto sa zdávam, pretože viem, akí sú oni pyšní, viem, akí sú oni tvrdí, pane. A preto ťa prosím, ty vidíš teraz to, že ako teraz ja trpím, ale ťa prosím, dotni sa tých pyšných srdci. Dotni sa všetko toho, kým sú oni, dotni, príď tam, pane, urob tam volača. Ja sa toto zdávam, preto ja verím, že vlastne to urobiť. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože to bola moja túžba. Viete, ja som tomu tak veril, pretože som Boh mi ukázal, aká je pícha. Viete, ja som, tak aj komor, keď sa stále modlím, tak dobre, že až cítim takú pýchu, ktorá nie je, že do mňa, a ja nehovorím, a ja mám nejaké vždycky nejaké ešte nedostatky, viete, tiež musím na to dávať pozor, keď už nedal, tak to by bolo strašné, ale vnímam zvonka tú pýchu, ako ľudia, ako v čom žijú, viete, také, nie svetlo, ale také temnote, že nechcú Ježiša Krista, nechcú ho, hambia sa za neho, alebo už čokoľvek, plus majú nejaké výhovorky v srdci a nechcú ho prijať. Keď aj hovoríš voľačo, áno, ale vždycky ho robia podľa seba, lebo sú pyšní. Aj Izajáš tam prorokuje o tom, že stučnilo srdce, že sú pyšní, viete. A preto aj pán Ježiš hovorí v Novej zmluve, že málo je tí, ktorí nachádzajú tú úzkú cestu, mnoho je tí, ktorí majú tú širokú cestu. Ja vás chcem preto pozbudiť, aby sme nestracali tú vieru s nimi. A keď vidíš, naozaj po nich túžiš, a teraz máme tie posty, to sa posti, modli sa za nich, ver tomu, prehlas to, že Boh ich
miluje, cez teba ich miluje. On, viete, darmo im obi hovorí, miluje vás, keď oni to nebudú počuť. Viete, a možno ani vníma, pretože oni nie sú vníma, pretože oni majú v sebe tú pýchu, aspoň to tak pán ukázal, tvrdé srdce, skálnaté, viete, to oni tam darmo by žilo, čo hovorí, to oni sú už takí. Aspoň čo som ja do dneska spoznal ľudí. Ale keď ty im budeš hovoriť takto, keď Boh bude cez teba hovoriť, že ich miluje, a Boh, čo bude Boh cez teba čo robiť, vtedy oni to môžu okúsiť, vtedy to oni môžu počuť. Bez teba oni nebudú akoby zachrániť. Boh si na to vyvolil teba a mňa, aby si ty bol svetom a solou. Aby cez teba boli zachránení. Pretože ty sa mal stať duchom. Ty si mal robiť podľa ducha. Ty si mal osláviť vlastne nebeského Otca. Tak ako Pán Ježiš, tak vlastne aj ty. Takisto ako si Pán Ježiš, aký sa používal nebeský Otec, tak sa aj teba chce vlastne Pán použiť. Zapísal seba, zober ten svoj kríž a poď a nasleduj. A toto keď robíš, tieto slova, keď naplňaš, tak to svietiš, to je svetlo. A to tým iným tak svietiš, pretože svet leží v zlom, svet je v temnote, všelijakých čarodejstvách, smilstvách, kade čo možno. A ty to je veľké svetlo, keď toto ty robíš. Keď zabíraš samého seba a nasleduješ Ježíša Krista, to je obrovské, to je sila. Ale ty to musíš veriť, ty to musíš vedieť, že keď ja budem v Ježíšovi, tak toto sa bude diať. Ja budem svietiť, ja budem soliť, ja budem v dobrom priateľstve s Bohom a Boh bude konať, pracovať bude môcť. Bez tohto nebude môcť Boh pracovať. Ja vám toto len všetko preto hovorím, aby si ty a ja vlastne mal pokoj. Aby si mal srdce plné lásky, aby si s láskou všetko robil. Či keď máš post, či keď sa modlíš, či keď čítaš Božie slovo, všetko rob s láskou. Ale nie s takou telesnou, viete, alebo s takou telesnou, ľudskou predstavou. Ale s takou láskou, ako ti Ježiš ukazuje. S takou láskou ti čítaj to Božie. Ako Ježiš pachtil potom, Oče, si naplní tvoju vôľu. Ale ak ma nemôže minúť tento kalík, ktorý sme čítali, viete, tak sa stane tvoja vôľa. Ak mám vypiť ten kalík, tak sa stane tvoja vôľa. Takto aj ty, buď hladný, smerný po spravodlivosti a Boh ťa nasýti. Keď poviem to aj opačne, keď nie si hladný a smerný po spravodlivosti, po tom, čo je správne nie podľa teba, ale podľa Boha, nebudeš nasýtený s tým Božím. Viete, nebudeš nasýtený, možno budeš nasýtený jedlom, možno budeš nasýtený so svetom niečo, ale nebudeš nasýtený s tým, čo Boh dá. Nebudeš s tým nasýtený. A viete, keď je človek hladný, tak potom ani nevládne dobre robiť, pracovať. Preto veľa aj veriacich niekedy nie dobre pracujú, to myslím v tom, že zlyhajú niečo, nie preto, lebo Boh je slabý, alebo Boh im to nedal, Boh im to dal. Ale oni nepracovali na tom svoje zákon, nepracovali na tom, neostriali to slovo, nebrali vás, neurobili všetko preto, aby som ja toto urobil, ako mi to Ježiš kázal. Lebo ja, aspoň ja to tak berem, keď mi Ježiš čo povie, ja som povinný to ich hneď teraz nabrať. Hneď ako mi to Boh dal, tak ja nesmiem čakať. Ježiš nepovedal, ja teraz počkám od 60 rokov, alebo neviem koľko, a potom poďme na ten kríž. Boh mu to nejako dal, bol aký plán Boží bol, a viete, a Ježiš musel podľa toho plánu Božieho, nie podľa svojho plánu, že on bol tesnár, že on si mohol spraviť nejakú firmu, alebo už niekade niečo možné, že si mohol zrobiť milióny a mohol byť nemaký, viete. On išiel podľa Božieho plánu, takisto aj ty, Boží plán je tu, a ty otvoríš Božie slovo a poď podľa toho Božieho plánu spolu so mnou. A ja o to preto hovorím, pretože potom ti bude dobre. Ja nehovorím, že tam nebudeš nejakým útokom, neviem čo, ale ty budeš odpočítať, ty budeš mať pokoj. Ty budeš vedieť, že ty ideš správnym smerom, že ty ideš dobre. Ty budeš mať, ako si tvoja duša bude odpočítať, ten duch v tebe bude žiť. Všetci budú umierať, ale ty budeš žiť. Všetci budú kričať, a to sa nedá. A ty budeš, áno, to sa dá, pretože ten duch bude taký v tebe mocný. Ten duch života a milosti, ten duch oživujúci. On teba oživuje každý deň a aj ich oživí cez teba. To je skrze tú vieru tvoju, ktorú ty máš v tom jeho slove. Amen. Amen. Keď sa pomodlím. Ďakujem ti, nebeský Otcko. Ty si taký dobrý, Otcko. Nikto nie je taký, ako si ty. Prosím ťa za bratov, za sestry, aby si ich požehnal, Pane. Ďakujem za ich trpezlivosť, Pane, že boli taký pokorný, trpezlivý, Pane. Prosím ťa, aby si s tomto ešte viac obohatil. Ešte viac trpezlivosti, Pane. Ešte viac pokory, Pane. Daj im silu na to všetko, Pane. Aby všetko, Pane, dokázali znášať, Pane. A majú lepší vzťah s Tebou, Oče. Prosím ťa, aby si v tom pomohol, aby si ich uviedol do každej pravdy. A pravda by ich vyslobodila. Prosím ťa, nebeský Oče, aby si im priniesol zraz aj mne. Aby sme rástli v Teba. Vo všetkom Teba, Pane. Buď na milosti. A ďakujem, že Ty si s nami po všetky dni. Že aj teraz si na tomto mieste.
Ďakujem, že sa nás dotýkáš tých srdc, že ich meníš. A aj teraz ja verím, že urobil zmeny v našom živote. Že budeme robiť podľa toho Tvojho slova, Pane. Budeme sa snažiť, budeme zápasiť o to, aby stala Tvoja vôľa v našich životoch. A aby sme robili podľa Tvojho plánu, boli v Tvojom pláne, nie svojich. Prosím ťa, zmiluj sa, Pane, a zachráň každého brata, každú sestru. A vytrúj zo všetkého zlého nás. Na Tvoju slávu si bol Ty oslavený, aby môj Pane, aby mohli byť svetlom solo aj nielen pre seba, nielen pre našich blízkych, aj pre tých ďalších a ďalších, Pane. Aj mohli by aj oni zachránili. Lebo Ty si Boh, ktorý zachráni, ktorý si hrdina a Ty zachráni všetkých cez nás. To nie je milosť Tvoja s nami, Ježiši. Otec až na veky. Amen. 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 Ďakujeme, bratia, za slovo. A ja vám prajem, aby milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, prítomnosť Ducha Svätého vás prevádzala na každom kroku, či budete doma, vonku alebo kdekoľvek inde. A všetko to, aby bolo na slávu nášho Pána Ježiša Krista. Pokoj vám prajem.